Dobre, zapalíme si sviečku. Aktívnu, zámerovú. Hlavne aktívnu. Hlavne aktívnu a hlavne zámerovú. Aj túto. Dobre, takže ahojte, všetkých vás vítam. Pri tejto diskusii, táto diskusia bude o meditácii a jej názov je Meditácia v bežnom živote. Ja milujem, jak všetkých vítame, ani to tu není. Ale bude, neboj sa. Bude. Ale teraz si to není, len aby ste vedeli. Dobre, takže pozvala som si Janu Morvaj. Janka je moja dlhoročná kamarátka a prečo práve ju a prečo práve o meditácii? Pretože my sme sa spolu stretli, keď sme riešili buddhizmus, buddhistické praxe a je to veľmi, veľmi dávno. Ja som buddhizmu sa venovala 15 rokov, ty myslím, že 12 rokov. A to boli veľmi intenzívne meditácie niekedy na tej, keď sme robili rôzne praxe, naozaj tých praxí bolo strašne veľa, navštevovania lámov, učenia. Niekedy tá pová to bolo, že 6 dní po každý deň 9 hodín meditácie. Takže naozaj si myslím, že neviem, či by som sa o meditácii vedela rozprávať s niekým iným lepšie ako s tebou. Takže preto ťa tu vítam a chcela by som túto tému rozobrať. Dobre. Jak si povedala, tá meditácia, tak som si spomenula, jak sme boli na takom, sa to volalo, že ňungne? Ňungne. A tam si vlastne ani nejedol jeden deň, či nerozprával. Aj ty si bola na ňungne. A to bolo, lebo jak si povedala, že 10 hodín, tak som si spomenula na to, jak sme všetci padli a proste ostali sme ležať úplne vypatí a vlastne sme nemohli rozprávať. Potom tuším, jeden deň sme nepili, alebo ja neviem už tak. Áno, že to je taká silná prax, že tam sa nerozpráva. Tam sa naozaj iba medituje, neviem, či 3 dni. Áno. Tak, a tam sa ani neje, ani nerozpráva, takže sa to hovorí, že to je veľmi silná očistná prax, čo my už teraz s tou očistou... Kalpy očistuješ. Ale však akože, možno to tak bolo, preto sme tam, kde sme, akože ono ťažko sa dá povedať niečo, čo človek robil a teraz má nejaký stav vedomia a áno, kto vie, že čo, ale musíme akože si priznať, že sme to robili a teraz nám je dobre. Áno. Takže či už to malo nejaký zmysel alebo nie, ale tým, že sa bavíme o buddhistických meditáciách, tak vlastne si pamätám, že alebo v buddhizme to je tak, že tam sú tie meditácie, že to tak mne vždycky dobre robilo, volakedy, že tak očisťuješ, že každý má určitý akože druh, tá meditácia a vlastne bola nechaná, že keď si kúpite starý dom a idete z neho vyhádzať všetko nabytok, všetko staré. Potom ďalšia meditácia, že idete vymalovať a zariaďovať. A vlastne ten posledný druh meditácie je o tom, že pozvete všetkých kamarádov na party. Áno, tie meditačné praxe mali mali určité úlohy a mali svoju postupnosť. Mali svoju postupnosť, presne ako v škole. Takže možno, že my sme, pretože sme také vymeditované, tak vieme teraz v živote tak dobre fungovať. Nevieme, ale teraz mám možno to trošku iný názor, ale zasa nevieme, aké by to bolo bez toho a určite si myslím, že ja to každému klientovi vždycky odporúčam, keď je u mňa, že aby to robil, lebo môžeme sa potom dostať vlastne, že čo pre nás tá meditácia je a prečo to odporúčame. Áno. My sme potom v takom asi podobnom čase buddhizmus opustili, lebo nám to proste jednoducho všetko, čo vzniklo, raz zanikne. To je jeden aj z buddhistických, aj myslím, že z takej životnej pravdy, takže všetko sa neustále mení, takže aj my sme sa zmenili, prestalo nám možno tieto praxe dávať zmysel, ale prešli sme do iných praxí a už každá sme si potom nachádzali svoje vlastné praxe. Za mňa ani nie, že zmysel, ale keby človek cíti, že tiež je to nejaká barlička, akože aj tá meditácia a vlastne celý život si mysleť, že nikdy nebudeš tým stavom a stále ho musíš iba ako keby praktikovať, aby si niečo dosiahol, tak vlastne toto už začalo byť pre mňa také, že ja už som cítila, že ja to žijem, hej? Že vlastne už je tá meditácia vlastne v celom tom mojom dni. A prišli mi tie súvislosti a preto som to dokázala opustiť. Áno. V podstate možno preto, že nie, že žiješ bežný život plný stresu, strachu, myšlienkových procesov, ale potom len si v pohode, keď si sadneš do meditácie. Áno, to boli tie začiatky. Presne tak. Ale v skutočnosti vlastne tie roky tej praxe sa stali tým, že ty si tú prax preniesol do denného bežného života. Tak. A tým vlastne preto sme možno ten buddhizmus opustili, lebo sa to stalo našou dennodennou praxou.
A ja som teda opustila buddhizmus a začala som rôzne iné meditácie skúšať a skončila som, alebo asi taká najintenzívnejšia prax potom bola pre mňa naozaj iba sprítomnenie sa a na to mi pomáha môj dých. Čo je tvoja súčasná prax? Uh, Moja súčasná prax je iba vedieť, že som tým absolútnom a že vlastne toto telo je prejav niečoho a že si niekde je keby za tým a iba pozoruješ ten vonkajší svet ako také kino, ale ty vieš, že si není, akože sa ťa nevzťahuje ten svet, hej? Že fakt si jak taký pozorovateľ v kine a vidíš, že aha, môžu sa tu diať tieto veci, ale nechcem povedať, že sa ma to nedotýka. Určite vo veľa prípadoch už ani sa ma to nedotýka. Ale niekedy aj to, že sa ma to dotýka, cítim nejakú emóciu, tak aj to dokážem vidieť, že aj tá emócia som není ja a že ona sa len objavuje a ja som niekde za tým. A vlastne, hej, a ešte aj to, že tá emócia vlastne nemá žiadnu podstatu. Že my všetci akože si hovoríme, že nám ubližujú emócie, alebo teda som nahnevaná a teraz akože sa s tým stotožňujem, ale že vlastne tá emócia je prázdna, že ona nemá farbu, ona nemá tvár. A keď poviem aj niekomu klientovi, že nakreslí mi emócie alebo mysel, tak nikto nevie, čo by nakreslil, hej. A hovorím, no, a tebe vlastne ubližuje niečo, čo ani nevieš, aké je. Akože rozumieš. Áno, je to taký paradox, takže vedeli by sme povedať, že benefit tej meditácie je vlastne čo pre teba? Pre mňa benefit meditácie je, že sa stávam, že sa stišujem v nejakom stave vedomia. Že príklad, že zavrete oči a teraz vidíte, že myslíte, hej? A tam začína ako keby sa diať vec, že človek prvýkrát možno v živote, keď si sadá do toho ticha, je stále prestimulovaný tým, že ešte toto musím vybaviť, ešte tam zradiť, no ešte keď toto budem šťastná a ešte toto. A teraz vy, ak si ich sadnete a na chvíľu teraz zostanete v tom tichu a začnete ako keby cítiť to ticho, hej, nejakú takú tmu, však zavrete oči a vlastne vy, keď zavrete oči, môžete to teraz spraviť, tak vy vidíte, že všade je tma. Vy nevidíte svoje telo, ani nič, ani príbeh, ani hej. A teraz sa objavuje tá myseľ a už tam ako keby začína tá oddelenosť, že čo je to, čo vidí, že ja myslím. Hej? Čo je to, čo vidí, že ja mám emóciu? Čo je to, čo vidí, že ja dýcham? A tam niekde je niečo, čo to pozoruje. Hej? A to by niekto nazval, že tak to som ja, alebo to človek, alebo tak. Ale ja to nazývam to vedomie a vlastne tá meditácia slúži na to mne, že dokážem vidieť, že ja som není mysel. Že mysel sa len odohráva a je také pekné prirovnanie, že my sme ako obloha, ktorá je nekonečná a tie myšlienky sú oblaky, ktoré sa objavujú na tej oblohe, ale oni je nikdy nemôžu ublížiť, alebo proste, hej. A jediné, kedy začína byť problém, je to, keď obloha zabudne, že je obloha a myslí si, že je oblaky, hej. A to je presne to, ak dojde vám myšlienka do hlavy, že Bože, on ma nechce, alebo Bože, z čoho zaplatím? A teraz je tu myseľ a ona sa objavila a vlastne vy si myslíte, že to je celý váš život, tá vaša myseľ a vážne vás to akože drancuje, ale keď ste ty pozorovať, tak len vidíte, že aha, myseľ, zaujímavú myšlienku mi sem dala, čo to so mnou v prítomnosti robí, aha, a vlastne preto si ľudia nedokážu užívať tú prítomnosť, lebo tá myseľ ako keby ťa stále. Ale to je v podstate potom veľmi univerzálny nástroj. Takmer na všetko. Áno, a ešte to není, že jak ľudia, podľa mňa je taká ilúzia, že ľudia si myslia, že myseľ je iba, či meditácia je iba upokojujúca, ale vlastne meditácia je práca ako keby s tým vedomím, že vy si uvedomujete a není to úplne jednoduché, hej, že jak sedíte a teraz už by som mala, tá myseľ vás vyrušuje a vy už chcete vstať a teraz vlastne vy musíte zobrať ako keby tú svoju moc a vrátiť sa naspäť a počkať si a vlastne toto strašne veľa ľudí nedáva, že pre ľudí, lebo tá myseľ ona nechce, aby ste boli akože v tom byti, tak ona stále vymýšľa akože tie stratégie a podľa mňa len akože fakt človek, ktorý sa fakt rozhodol, že už nechce trpeť, tak to dokáže akože vydržať. Wow, toto je ten point. To sa mi páčilo, keď si povedala, že človek, ktorý sa rozhodol, že už nechce trpieť, tak už ide na tú metódu a dokáže, a jak ja, že proste ja som bola totálne strelená, uletená, vypikovaná, akože úvodzovka vypikovaná, ale však rozumieme si. A teraz proste si v tom živote a teraz zrazu akože ja mám sedieť
a teraz kúkaš na to, toto mi má pomôcť, ako voľaké ticho a čo, však tam sa nič nedeje poriadne. Ja keď som začala meditovať, tak prvé mesiace sa nič nedialo. A som sa pýtala toho pána, ktorý nás tedy viedol tou meditáciou, pán Bohuš, výborný chalan. A pán už teraz. A som sa ho pýtala, že počuveď, ale ja v tej meditácii neviem ani chvíľku vydržať. Tá myseľ mi v kuse odbieha proste v kuse spomienky na minulosť. Mamina, ja som tedy, myslím, že bola vysokoškoláčka, takže v kuse škola, v kuse budúcnosť, strach, zajtra písomka, test, čo doma, frajer, non-stop. A on mi len povedal, že počkaj. Ty keď raz za týždeň si sadneš do meditácií na 15 minút, ako čo by si chcela? To máš ako keď chceš mať vážne dobre vypracované telo, nádherné svaly, tak ty potrebuješ ísť do toho fitka aspoň 3-krát do týždňa na hodinu. Raz do týždňa na 15 minút to ti nestačí na to, aby si mal vážne vybombované telo. Takže pokiaľ chceš naozaj stať sa tým pozorovateľom, tak si dovolím povedať, že nestačí si do toho sadnúť, do tej meditácii raz do týždňa na 15 minút. Čo by si možno poradila v rámci zavedenia tejto praxe do bežného života? Lebo predstav si, že tu máme ženy, ktoré naozaj sú uponáhlané, pracujú 8 hodín denne, majú 2 deti, manžela, domácnosť, nebudú ešte nejaké zviera, ktoré treba aj vyvenčiť. Je to ľahká odpoveď. Že uvedomte si jednu vec, že vy celý deň niečo robíte. Hej? Celý deň si v tej mysli, riešiš si tie deti a vlastne nie je ti dobre, hej, preto pozeráš to video, alebo čo ja viem prečo, ale tak dajme tomu, že preto. A že čo chceš, keď akože nemáš 10 minút, 15 na to, aby si vyskúšal, čo to spraví s tebou, keď sedíš tichu a není náhoda, že všetci tí guruovia, majstri akože si tam sadajú, lebo ty na začiatku potrebuješ ako keby vidieť, ako veci fungujú. A ako môžeš vidieť veci, ako fungujú, keď si v nich tiahnutý a si tam. A ty vlastne, keď chceš aj pochopiť nejaký príklad alebo niečo v živote, nejakú situáciu, tak ty sa vždy na ňu pozeráš a pozeráš sa, aha, on sa pohol doprava, aha, preto a tak a potrebuješ sa pozrieť aj na niečo, keď chceš postaviť skriňu, tak sa potrebuješ pozrieť na ten manuál a porozmýšľať, ako to funguje. A my keď sa nepozeráme na ten život, ako funguje, na tie súvislosti, že aha, tuto teraz ma niečo zranilo, tak ja som teraz reagovala. Aha, a vždycky, keď nejaká som zlá, tak predtým ma to niečo zraní. Aha, takže tu sa mi objavuje nejaký pocit, hej, alebo aha, keď opakujem stále toto isté, tak furt sa mi to cyklí dokola. A že my, keď nie sme tými pozorovateľmi, my nevieme nachádzať ako keby riešenia na tie veci a tá meditácia je jednak to, že začnete vidieť, ako funguje život, aké má súvislosti. A ďalšia vec, že začnete vidieť, ako funguje mysel a emócie a že vy sa ich nemusíte chytať a zažijete si jednu scénku, jak ste sa nechytili mysle. A vlastne sa aj tvrdí, že sa ti vytvára taký priestor, že vlastne vy, jak sa tam trénujete a teraz sedíte v tom tichu a tá myseľ ide a vy sa vracate, tá myseľ ide, vy sa vracate, tak vlastne potom v tom bežnom živote príde teraz nejaká situácia, vy ste v aute a teraz niekto vám povie, že vaša dcera dostala 5 a musíte volať, čo vyviedla a už ako keby tá myseľ začne ísť, ale vy už tým, že ste trénovaní, tak vy dokážete ako keby si povedať, aha, ale však to tu ešte není, však to moja myseľ teraz myslí, ja šoferujem auto a idete naspäť do toho stavu a zrazu sa kúkate sami na seba a hovoríte si, že wow, toto je nejaká nová reakcia. Aha, ja som sa pustil nejakého toku mysle, ktorá mi robila nepríjemné pocity a zužovala ma, hej, lebo zasa sedím v aute a myslím, hej, a vy už viete, že vy ste není mysel, takže ako keby sa oddelíte, pustíte a vlastne takto sa to postupne. Hej, ja asi po nejakom čase, keď som začala meditovať, že ešte to nebolo takto dlho, tak som začala pozorovať, že medzi myšlienkami je priestor. To bola tá prvá vec. Taký tole, ne? To ešte som toho vtedy toleho nepoznala, ale to bolo prvé, že tam som si začala uvedomovať, že to, že ja nie som myšlienkou, to nie je iba veta, ale to asi naozaj by tak trošku mohlo byť. A jak to znamená, že priestor si...
Lebo ja to takto moc nemám, preto sa pýtam, že priestor medzi myšlienkou. No, že tam je nejaká časť, že nemôžeš byť tým, lebo to niekedy končí na chvíľu? No nie, lebo bežne som sa chytala každej myšlienky a brala som ju za serióznu, vážnu a že táto myšlienka som ja. Tá myšlienka som ja. Toto je ono. Čiže ja som taká, ja som hentaká, ja som taká a teraz som vyvodzovala výsledky a následky z tých myšlienok. Lenže tá myšlienka prišla, odišla. A bol to iba obrovský chaos. Aha, skôr, že sa menili tie myšlienky? Lebo ty si povedala, že priestor medzi nimi. Áno. A teraz, keď som vlastne začínala v tej meditácii objavovať ten priestor, tak to je, možno to je len iným spôsobom vyjadrené, to je to, že ja som vlastne začínala rozumieť tomu, že ja som ten potenciál, ja som ten oceán, ako povieš. Ja som tá obloha, nie som ten oblak, nie som tá myšlienka, nie som iba tá vlna v tom oceáne, ale som ten oceán. Ten nekonečný priestor, v ktorom tie myšlienky prichádzajú, odchádzajú, objavujú sa. Hej. A musím povedať, že aj teraz po tých rokoch, čo stále meditujeme, u mňa to je teraz 23 rokov, tak stále sa stane, že ťa myšlienka občas stiahne. Len to už nie je na tak dlho. Stiahne aj teba, alebo už si stále iba, že zenový majster? Stiahne, áno, ale vlastne fakt to trvá, že akože už keď máte nejaký stav vedomia, že ste akože fakt už veľa toho rozpoznali, dajme tomu, tak je taký kľudový režim máte vnútri, lebo už vidíte, všetko sa mení a tak, ale potom ako keby tá myseľ ešte akože zabojuje s nejakými špecifickými osobami alebo scénkami, ktoré ako keby v tej vašej hre sú tie vaše kľúčové. A vtedy akože vás cukne a tak, ale tým, že už ste zvyknutí na nejaký vnútorný kľud a teraz sa objaví nejaká tenzia v tom tele alebo cítite trošku takú afektovanosť akože v tom svojom prejave, tak už viem, že už som tam není, že už som není doma a už mi svieti taká, ako keby taký majáčik a ja už viem, že že už som sa stotožnila s tou myslou, už som sa stotožnila s tou identitou a už ma to... S tou myšlienkou. Čiže to doma je pre teba, že viem, že ja som tá celá obloha, nie len jeden oblak. Hej, to je to doma. Ja keby taký nekonečný pozorovateľ, ktorého nevidím, že áno, mohla by som teraz povedať, že ja som telom, ale keď ja keby zavriem oči a idem akože do priestoru, tak ja keby cítim taký nekonečný priestor akože za sebou, alebo neviem, ako to nazvať a keď sa pozerám na to, že príklad, poviem scénku, takú, že kedy som veľmi ako intenzívne pocítila, čo to znamená, že nemusíš to akože... Že nie si iba tou myšlienkou, hej? Že nie si iba to, ale že vlastne ako, že ľudia si neuvedomujú, že im vlastne utrpenie nič nedáva. Hej, že vlastne vy trpíte a jednak tu a teraz máme na hovno, vlastne priťahujete si tú istú energiu k sebe, hej, že zakopnete, pičujete, tak potom ešte sa šmyknete na schodoch, ešte stratíte peňaženku, lebo už idete ako keby do takej ako energie, hej, inej, ktorú si potom k sebe priťahujete a vlastne ešte aj keby zasievate niečo, čo ako bude potom rásť. Takže vlastne ja som si rozobrala to utrpenie na drobné a zistila som, že ale mne tento stav nič nedáva, že ja som tu a teraz na hovno, vlastne z tohto stavu nevychádzajú ani žiadne benefity, že by sa mi otvorilo teraz nejaké nové možnosti, lebo sa trápim. Väčšinou vždycky v tom stave je to proste také úzkostlivé na hovno. Hej? A takto som si to rozobrala, iba akože technicky, hej? Že vôbec nie duchovne, že vlastne tento stav mi nič nedáva. No a potom sa mi stala taká vec, že som bola vlastne behať v lese a strátila som kľúče od auta a strašne som bola šťastná. Bola jar, úplne som behala a šťastná a zrazu som zistila, že nemám tie kľúče. A teraz v tom mojom stave, že do piči, ja teraz domy, ako to auto, a čo, a posledné kľúče, lebo ženy som strátila predtým. A teraz som zachytila, ako vlastne tá vonkajší svet, že nemám kľúče, je keby úplne stiahol ten môj vnútorný, lebo tá myseľ začala natáčať a ja som to zbadala a hovorím si, že nie, Jana, že poďme ostať v tom istom stave, ktorý si mala predtým a že však keď raz mi je tu dobre a hľadám kľúče, tak není to jedno, čo je na vonkajšej úrovni, keď mne tu je dobre? Že není mi jedno, či behám s kľúčami alebo bez kľúčov, keď mi je dobre? A povedala som si, že normálne som si vrátila ten stav tej radosti a dala som si to ako experiment, že ponechám si tento stav, že táto vonkajšia vec ma neovplyvní a idem si hľadať tie kľúče v tomto stave. Že idem si to užiť.
A normálne išla som si tým lesom a za 5-7 minút už takí páni s mojimi kľúčami, lebo som tam mala také svoje logo ako na terapie. A on je, že slečna, tu máme kľúče a tak, a že vy robíte terapie a sa ma vypytovali. Strašne boli zlatí a ja som teraz našla tie kľúče a ja, že wow, že ja som teraz ako keby mohla vážne akože ísť do stresu a vlastne tam som pocítila strašne silno, že na čo by som to robila. Že aj tak tá situácia, nikto nedojde, Ježiško, a nepoví, že ty sa trápiš, tak tu máš kľúčiky. Jani, teraz sme sa dohodli, akože s anielikmi a s čertíkmi, že ty si sa dosť trápila, tak tu máš kľúče, dobre? Určite. A vlastne, takto som si uvedomila, že prečo ja akože si mám robiť tu vnútri zle, keď ja si tu nechám tú pohodu a vlastne tie veci sa mi aj tak vždycky vyriešia. Však my do dnešného dňa sme zažili milión pičovín, hej? A furt tu sedíme, máme čaj, máme kávu, máme vážny nový iPhone a neviem čo. A že vlastne, že a na čo stále? Viete, vám keď začne akoby byť v tom živote dobre a uvidíte tieto veci, ak mne sa stali, že zrazu príde situácia a vy nenaskočíte na tú ako keby emočnú pascu, tak vy si uvidíte, že aha, však tá situácia sa vyriešila a ja som bol vlastne 2 hodiny v pohode, čo by som 2 hodiny tu stresoval, rýchlo išiel a potom už sa ti to nechce. Tebe sa už nechce sa vrátiť do toho starého života, kde si skľúčovaný tým, lebo aj tak vieš, že sa to vyrieši. Úplne súhlasím, ja mám akože desiatky takýchto príbehov, kedy už ideš, už ťa tá emócia chytí, už ťa ten oblak, staneš sa tým oblakom, že preboha, toto je úplná katastrofa životná a zrazu, že počkať. Nie. Mohlo by to byť trošku inak, mohlo by to byť celé inak. Vrácaj ma, Máťa, naspäť. Vráca do toho už cítiš, že to bytia a tam ti zrazu prichádzajú riešenia. Je to až také čarovné, že že zrazu ti prídu riešenia. A keď ti neprídu, tak sa nič nestane, tak lebo je to vlastne prísť jedno. Lebo je to vlastne jedno, ale ty si udržíš stále ten stav a vnútorný pocit, že je všetko v poriadku. Áno. No a ja by som tuto povedala, že toto, do stavu, do ktorého sme sa my dostali, mne to teraz tak dochádza, sú asi 2 veci. A to je, že my sme meditovali, ale je to ešte jedna vec a mali sme aj vedenie. Nás tí lamovia dosť viedli. A áno, my sme toto vedenie potom potrebovali opustiť, lebo už sme si chceli ísť vlastnou cestou, ale ty si niekto, kto takto vedie ľudí a máš aj svojich klientov. Tak mi skús povedať, využívaš meditáciu aj u svojich klientov, alebo ako to teda u teba prebieha, keď naozaj chodia k tebe rôzni ľudia, chodia k tebe aj rozbití ľudia, nemyslím to v zlom, ale tak akoby bez naozaj, ruky, bez nohy. Také tie stroje. Ľudia, ktorí proste naozaj veria tej realite a naozaj trpia, ale chodia k tebe aj takí, ktorí len potrebujú doťuknúť pár vecí. Áno. Takže ty máš nejaký štandard, alebo ako to s nimi robíš? Ja to s mojimi klientami robím tak, že samozrejme si sadneme a oni mi vlastne, není to postavené akože na úplných princípoch, ale áno, môžem povedať za ten čas, čo sa venujem tomuto, že už mám ako keby také svoje techniky, ktoré ideme tiež nejakým tempom. A určite vždycky tam prichádza hlavne také vysvetlenie, ako tento život funguje. Že my sa vždycky musíme naučiť, lebo keby my fungujeme tak, že my pokedy veciam nerozumieme, tak sú strašne ťažké. Hej? Keď napríklad niečo ťa bolí a ty nevieš, čo to je. A strašne ťa to trápi, bože, tu ma picha a ja neviem, čo to je. Ale ty keď zistíš, čo to je, tak už sa upokojuješ, lebo vieš, čo to je. A už len nájdeme metódy, ako keby toho zbaviť. Hej? A medituješ s nimi? Áno, meditujem s nimi vždycky na konci alebo na začiatku, ale väčšinou na konci. A keď máme ženské kruhy, tak tiež tam meditujeme aj na začiatku, aj na konci. A preto, lebo niekedy ten človek napríklad nedá si ten čas doma alebo niečo a ja chcem, aby si to so mnou zažili a aby sme aj my sedeli spolu v tom tichu a aby som ich naviedla na to, že čo to naozaj ako keby tá meditácia je a oni majú vysvetlenú aj tú meditáciu zasa, aby rozumeli, prečo to robia, hej? A vlastne takto im ukazujem napríklad, keď oni rozprávajú, tak ja im presne ukazujem, kde sami sebe robia zle a niekedy to sú, že minúty a už je to nabieha. Lebo ja to tak počujem, jak my ako
limitujeme samých seba. My tak dlho žijeme s nejakými presvedčeniami a my sa čudujeme, že máme zlé životy, ale to keby tu dám niekomu mikrofón a ja ho týždeň natáčam, ako jeho hlas, čo rozpráva a potom to pustím jemu a vygenerujem tie slova obmedzujúce a všetko a pozriem sa a poviem mu, pozri, toto všetko si povedal a chceš to? Lebo toto všetko tvrdíš, hej? A potom, a to nehovorím ešte o tom vnútornom hlase, ktorý sa natočiť nedá. A toto, keby ľudia videli, vlastne, že možno medzi mnou a inými ľuďmi je iba rozdiel taký, že ja vedome používam svoje presvedčenia o tom a dávam si také, aké chcem. A oni to vedome nerobia, ale medzi nami není rozdiel, že ja som sa narodila ako spasiteľ sveta a teraz mám väčšiu dar ako ostatní. Ja si myslím, že si sa stala tým pozorovateľom. To bolo najviac. Ale zase musím povedať, že... Lebo tým pádom ty vieš už vypozorovať aj ich myšlienkové procesy a vieš, že im to ubližuje. Áno, lebo ja som si tým prešla, a ty keď si niečím prejdeš a naučíš sa, tak to vieš učiť, kvázi, dá sa povedať. A vlastne, ale zasa... keby nevieš ovplyvniť, že mňa odvždy zaujímalo, o čom je tento život. Hej? Že vlastne, keď od mlada cítite, že chcete byť veterinár alebo volačo, ja som to možno nevedela úplne tak zadefinovať ešte volakedy, ale ja som od mladá sa zaoberala myšlienkami, že prečo? Prečo sa hádam s mamou? Prečo oni majú postihnuté deti? Prečo on má peniaze? A to čo? Prečo táto moja existencia? To, na čo som tu? Hej? A preto som aj na tom mieste a robím tú prácu, ktorú robím, lebo toto bolo moje životné úplne, že... Ja si myslím, že robíš veľmi dobre. Bola som na niekoľkých tvojich kruhoch a boli fakt úžasné, naozaj, že veľmi transformačné. Tam veľa ľudí na veľa vecí prišlo a poznám aj niektoré tvoje klientky, ktoré si ťa nevedia vynachváliť. Toto je platená reklama. Naozaj to zmenilo život. Máte, počkaj, to máš... A ja mám klientky svoje. A však my sme parťačky v tejto oblasti. Dobre, tak ja ti ďakujem za túto... Nekončíme za túto debatku. Za zahriali. Chceš ešte niečo povedať na záver? Ja aj na záver. Na tému meditácie. Určite nech to každý robí a až potom, keď niečo robíš, není to, že tá meditácia akože je niečo, čo budeš celý život ako potrebovať, ale je to niečo, čo ťa ako stišuje na to, aby si našiel seba. Hej? A není to akože, že vlastne to až do nemoty sa bude diať, ale ty potrebuješ začať vidieť súvislosti a trošku sa spomaliť. Perfekt. Na budúce môžeme natočiť niečo také praktické, že ako tú meditáciu dať do dennodenného režimu, lebo meditácia neznamená len sedieť a robiť ale ty tú meditáciu môžeš mať v rôznych formách, v bežnom živote, takže možno na budúce môžeme niečo takto vyskúšať. Ale to už bez za peniaze. Ja týmto chcem povedať, že zadarmo si môžete stiahnuť meditáciu na matahata.sk. Je to taká kratučká 5-minútová meditácia. Môžete to vyskúšať. Je to meditácia na srdce. Je to jeden z typov meditácií, strašne veľa druhov, ale toto je taká naozaj krátka pre uponáhlaných ľudí, ktorí nemajú veľa času a môžu si ju naozaj dať každý deň. Takže pre veľa nešťastných. Ja pracujem so zámermi a robím zámerové sviečky, takže ja ti ako darček chcem túto zámerovú sviečku dneska podarovať. Ja by som chcela povedať, že všetci dobre vedia, keď tu sedím, že ty pracuješ so zámermi, takže ste mi len dať sviečku a ja vám poviem, že ona robí so zámermi a že mi chcete dať, lebo som kto som. Som. Takže ja mám ďalšiu sporadí svieč. Ale ty Maťa, ty robíš zámerové sviečky? Áno, dobre. Dobre, tak Jana Morvaj, ak by ste mali záujem na konzultáciu s ňou, rozhovor s ňou. Určite, odporúčam. Nájdete si ju na Instagrame, aj na Facebooku si? To má sparované z Instagramu. Mám tam menej lajkov ako na Instagrame, lebo tam máš tak... Máš tam už aj nejaké hejty? Vieš čo, možno takže Jana Morvaj, nájdete si ju. Hej. Dobre, ja naozaj odporúčam. AKA. Klapka.